Dobro došli na Snežník. Turistov vidíme ze Slovakie. Našich. 2 hodinky nám to trvalo tuto. Vítajte na Veľkom Snežníku. Je tu štrdlu za 4 €. Ľudka, vítaj. Ahoj. Vítajte. Ahoj. Výborne. Je to koča dragá Karolína na Veľkom Snežníku, 1790 metrov. Vlastne tá Ilírska hornatina je to pred nami. Je to tu 90 km sportom. Srećno. Živio, srećno, hvala. Je zaslúžený Nové Vajs, Hefebier. To ťažký výstup, ťažký výstup. Prevýšenia bolo 600 metrov, 5,5 kilometra. Ja klobasa za 9 €. Guláš 13 €. Štrudla 5 €. Dobre, ceny, dobre. Kde? Takýto pesan si to. To je taká zima, že je na hranicách Chorvátska a Slovenska, že ešte majú tu viac sneh. Pracujú, to tu veľa deje. Konečne prichádzajú aj tí Taliani za nami tuto. Toto je ako sopka vyzerá tento kopec. Máme auto na Chladnínskom dome na Siščaky, 1960 metrov. Jablíčky záviček 4 a 4 štrudla 5. Ináč parádny chodník tu je, že? Tuto. Taký ozaj turistický chodník tu je. Ja som išiel hore rýchlo, čo? To je ako Tatra. Hej, to je podobné. Presne ako Tatry naše. A štrudla 5, záviček. Paráda. Takže 5,5 km, 2 hodiny, 600 metrov prevýšenia. Aj keď majú pivo